Čas. Hot 16 Challenge, nominácia od Izomandiasa, díky moc, bro. Chytím mikrofón a odjebem stroj. Keďže serem slohy 24/7, poznám terén, 16 na drbe za 6 minút, čerem celý challenge. Zoberem to na rohy, more jak vytočený jeleň, hodím do vody na nohy, 25-kilový cement. Chcem ísť na stage, pustite ma von, nech z toho klubu spravím hajzel. Utekajte, keď ma vidíte ísť, tá budova určite spadne. Ikor, pýtam sa ťa, kedy sa tam môžem vrátiť. Dobehni na turné, bude sa ti to tam páčiť. Vraj už je to v pohode, volali ilumináti. Aj keď je doma dobre, chcem ísť von na banáky. Ďalej by som chcel nominovať Rytmusa, Kaliho, Majka Spirita. Celý tento challenge je o tom, aby ste prispeli na dobrú vec. Pod týmto videom je link na útulky, na ktoré som ja prispel pár tisíc eur v posledných dňoch.